Takže vytiahol to cez ESO na malý rebrík a potom na malý blend, kde mi išiel následne do ESA, pričom dupal, ja som ho už počul, tak som na neho čakal. Toto je bez VH. Teraz tá istá akcia s VHčkom. Znova tá akcia, ale teraz spomalenie. Namierí si na mňa. Backripne si rýchlo, aby som ho netrafil. No a teraz hádžem flash prvý a potom smoke. To akože chápem, že sa tomu vyhol. Mal šancu, ale ten posledný flash, čo hodím, tak to nechápem, ako sa tomuto mohol vyhnúť. Nemal šancu to počuť. Ešte si bežím dozadu, aby ten flash pomalšie letel. A on sa tomu takto vyhne. Nemal šancu. Takže pre touto akciou chcem povedať, že vždy som ja chodil do ESA, aj on tam chodil a vždy som proste čupel v ESA a mieril som si do jeho ESA, takže toto je úplne nelogické, čo teraz spravil. Najprv s reálnou rýchlosťou, potom spomalenie. Čupne si, počka si, kým si ja vidiem, aby som ho nevidel. Vidie si vôbec sa pri 5-ke, lebo čakal už asi. Proste až keď vyjdem z toho ESA, tak vychádza. A teraz by som mohol byť pod veľkým rebríkom alebo pri 5-ke, ale to jeho vôbec nezaujíma. Toto je veľmi dobrá akcia. Tu hneď vie, že sťahujem na malý rebrík. Pričom je to absolútne nelogické, ak sa bude pozerať. Pomalenie. Tak teraz pomalenie. No, uvidíme. Strieľa po mne, skrie sa. Vyskočí si na 5-ku, ale ja tam môžem stále byť a on si ide mieriť už na malý rebrík. Vidie s tým, že ja som na malom rebríku, by som to mohol vedieť. Ešte bežči tu. Takže nachádzame sa v 11. kole a doposiaľ v každom kole som bol v ESE skoro, možno na 2 kolá som tam vždy bol. A aj on tam chodil. A pozrime sa, čo teraz spraví. Takže ide si. Už vidí cez VH, že tam nie som, takže si môže kľudne rašovať, čo doposiaľ nespravil. A dieruje si. A táto akcia ďalej pokračuje, keď sa vráti cez ESO na malé. Ja už som dávno na malom a čupím v smoku. Tak akcia pokračuje, keď sa vracia cez ESO na malé. S 32 bitom toto není možné vidieť, ma tam. No s 32 bitom není možné aby ma videl.
No tak pri tejto akcii žiadne oko neostane suché. On si ide ako každé kolo to ESO a ja tam idem, ale zatiaľ nevidí nikoho v tom ESE, lebo som mal na piču spawn. Ale jak ma uvidí, tak zastane a dá mi úplný reflex. Tu je to bez VA. Z VA. Zatiaľ nikoho nevidí. Ide si ide a teraz zastane, lebo vidí a reflex. A teraz pomale. Tu o sebe nevieme. S VAčkom. Jak si merí cez tie steny žebrak? Ďalšia akcia, kde hneď beží ESO a vybehne to za elektrínu a ani ma nevidí a hneď začne strieľať cez smoke. Tu je ďalšia úžasná akcia, kde proste vidí ma v ESE, tak to plentne na veľké a počka si a dá mi jednotku. Ešte sa naschvál otočí na to ESO, aby ma mohol kontrolovať, lebo vôbec nemôžem byť za plentom niekde, za 5. Tu je akcia, kde rašol malé, vôbec si to nepozeral, proste vedel, že tam nie som. Tak to rovno plentol a išiel oproti mne. Tak toto vyzerá z VH. Teraz nemá šancu ma vidieť, proste mierí stále na mňa. Tá istá akcia bez VH. Taká perlička na záver, kde on mi vybehol 6 a ja som sa s ním strieľal tam, zakempil sa pod 5 a ja som mu išiel popri plente. Neviem, ako mu to ten cheat zobrazuje, ale tak zrejme tu ma nevidel, alebo ja neviem. Alebo to hral. No, tam sa nejak... A teraz zase... Jednotka jak oči.